Tak tú predchádzajúcu časť sme skončili tým uvedomením si, že evanjelium Božieho kráľovstva nebolo novinkou pre izraelský ľud. V tejto časti sa poukážeme to rozvinúť, poukázať na to, pochopiť, čo to znamená a potom pochopiť spojenie z toho, čo prišlo v Ježišovi na túto zem, ako to všetko súvisí. Aby sme si dali odpoveď na to, čo to evanjelium pre môj život, pre tvoj život znamená. Evanjelium v starom zákone. V liste Galaťanom, okrem tých citátov, ktoré sme si už spomenuli, je aj tento. Písmo predvídalo, že Boh zvierí ospravedlní pohanov, preto predpovedalo, v našom texte je predpovedalo, a v gréckom originálnom texte je pro evangelizáto. Predevangelizovalo, vopred ohlasovalo evanjelium, inými slovami, Abrahámovi. To hovorí list apoštol Pavol v liste Galaťanom. V tebe budú požehnané všetky národy. Toto Boh, to, čo sme si poukázali, že byť spolu účastníkmi, spolu údmi, spolu dedičmi, toto už bolo vopred ohlasované Abrahámovi a je tu termín proevangelizáto alebo predevangelizované. V 1. Korintianom 10. kapitole je veľmi zaujímavý text. Nechcem, bratia, aby ste nevedeli, že všetci naši otcovia boli pod oblakom. Všetci prešli cez more a všetci boli v oblaku a v mori pokrstení Mojžišovi. Všetci jedli ten istý duchovný pokrm a všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá ich sprevádzala, a tou skalou bol Kristus. Čo? Izraeliti pili z toho istého pramenia, jedli ten istý chlieb a pili z tej skaly, pamätáte si, semeno, skala, slovo. Kristus už tam, Izraeliti na púšti? Veď aj nám sa hlásalo evanjelium tak ako im, tento text sme mali už aj v predchádzajúcej časti, ale im poučuté slovo neosožilo, lebo sa nespojili s vierou, s dôverou s tými, ktorí ho počuli. Takže tu si môžeme uvedomiť to, že Biblia je jeden celok a evanjelium je jadro Biblie. Je podstatou Biblie. A to evanjelium sa odhlasuje už od začiatku, ako si ešte v tejto časti poukážeme. My vieme, že to slovo evangelion je grécke slovo. Ježiš isto nerozprával grécky, ani v tedajšej dobe sa nepoužíval grécky. A hebrejský ekvivalent slova evanjelia, radosnej zvesti, má svoju podobu, ku ktorej my vlastne ideme. Ale skôr, ako k tomu dôjdeme, tak si musíme uvedomiť to, že keď čítame od začiatku Biblie o stvorení sveta, neba, zeme, stvorení človeka, všade je tam napísané a Boh videl, že to je dobré. A Boh videl, že to je dobré. A ja sa pýtam, či toto nie je dobrou alebo radosnou zvesťou. Pred chvíľou sme si povedali, že radosnú zvesť človek dokáže vnímať iba vtedy, keď tu vníma, že je tu aj iná zvesť. Je stvorenie sveta a ohlásenie tohto stvorenia radosnou zvesťou. Čo je tou zlou zvesťou, aby sme boli schopní prijať, že toto je radosná zvesť? Zlou zvesťou je to, že predtým nebolo to. Neexistencia, nebytie je čosi, čo nie je dobré. A keď Pán Boh stvoril, tak to bolo dobré. A už sme si spomínali na predchádzajúci stretnutia, že stvoril to kvôli tomu, aby to bolo svedkom života, aby to naplnil životom. A vtedy, keď to bolo naplnené životom, bolo to veľmi dobré. Kvôli tomu to tu je. Takže aj toto, keď počúvame o
je radosnou zvesťou o stvorení sveta. Existencia je čímsi radosným, čímsi dobrým. Naopak, tým, že prišiel hriech na tento svet, tak stav, respektíve situácia sveta aj stvorenia, človek sa ocitol po páde do hriechu v stave, ktorý nazývame utrpenie, smrť, tma, hriech alebo prekliatie. Tu vám veľmi odporúčam si prečítať tú stať z Genesis, ktorá tam je, možno len chvíľočku, ale budem stále zdôrazňovať, že my sme tu na to, aby sme sa nad Božím slovom zamýšľali. Toto je najdôležitejšie. V 3. kapitole knihy Genesis čítame. Boh hovorí hadovi, pretože si toto urobil, prekliatý budeš medzi všetkým dobytkom a medzi všetkou polnou zverou. Žene povedal, veľmi rozmnožím tvoje trápenie. Bolesti budeš rodiť. Tak fyzicky, ako aj duchovne. Apoštol Pavol potom píše, bolestiach vás rodím. My ak chceme, aby sa niečo zrodilo Božie na tomto život, nachádzame sa v stave, kedy sa to deje iba bolesti. Adamovi povedal, pretože si počúval hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, nesmieš z neho jesť, nech je prekliatá zem pre teba. Zem sa ako povie? Ha, Adama, my sme zo zeme. Aj tá zem, z ktorej som ja stvorený, je prekliatá. Boh nikdy nepreklína človeka, ale situáciu, prostredie, a v ktorom sa nachádza. Prečo to robí? Aby sme zbadali, že nie sme v poriadku. Poďte svoje tvár, budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, z ktorej si bol zatý, lebo my máme v našom texte si prach a na prach sa obrátiš. V hebrejskom texte je znova slovo hádama. Zem si, hlína a na zem sa obrátiš. Tento stav, ako o čom je táto téma, nie je bezvýchodiskový, ale je treba prijať, že stav po páde sa nazýva v Biblii takto. Fyzická smrť o tom svedčí, upozorňuje každého z nás, že takto to môže skončiť. Ten, kto sa naspäť spojí s Bohom, kto bude prebývať s Bohom, pred toho smrť sa nedotkne, pred toho smrť Biblii je spánok. Aj Boh, keď sa zjaví v horiacom nezharal. Tam, kde je niečo spojené s Božou slávou, s Bohom, neničí sa, nedá sa zničiť. Aj keď Ježiša fyzicky zabili a skutočne ako človek umrel, nedá sa to zničiť. Skutočná smrť je hriech. A o tom hovorí celá Biblia. Práve kvôli tomu je tu utrpenie. Prvé evanjelium, ktoré zaznieva v Biblii, je toto. Začína slovom nepriateľstvo. Viete, ako sa povie nepriateľ hebrejsky? Viete, Satan. To je slovo nepriateľ hebrejsky. Nepriateľstvo, preto Ježiš nazýva svojich, ktorí ho počúvajú ako, nenazýva ma sluhami, ale priateľmi. Nepriateľstvo ustanovujem, toto hovorí prvé evanjelium Boh diablovi. Nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženom, medzi tvojim semenom a jej semenom. Ono ti rozšľape hlavu a ty mu zraníš petu. Je tam slovo semeno, zera hebrejské, dá sa preložiť ako potomstvo. Prečo Boh ohlasuje to, čo mnohí teologovia nazývajú protoevanjelium? Čo znamená evanjelium? Evanjelium znamená správa radosná o tom, že sa dá naspäť prebývať s Bohom. Boh to od začiatku oznamuje, túto radosnú zväz, a hovorí to takto. A hovorí to diablovi. Prečo prvé evanjelium zaznieva diablovi? Lebo celé je to o tom, čia moc zvíťazí.
aby viete, že od tej chvíle, ako diabol bol hodený na zem, ako človek zrešil, Ezechiel 28, Genesis 3. kapitola, od tejto chvíle knieža tohto sveta nie je Boh. Kráľ tejto zeme bude Boh až na konci vekov. Ale knieža tohto sveta, to znamená čo? Ten, ktorý určuje, ako táto zem ide, nie je Boh. Žiaľ, nie je. To máte v Biblii veľmi jasne napísané. Knieža tohto sveta je nepriateľ. A preto na mnohých miestach máte, kto miluje tento svet, nemôže byť v ňom Božia láska. A apoštol Pavol vyzýva, ak ste stali s Kristom z mŕtvych, to čo znamená? Jak ja môžem stať z mŕtvych už teraz, v dnešnú sobotu? Môžem stať z mŕtvych? Môžem, keď ja umriem tomuto životu. Z mŕtvych stane nikdy nie je bez smrti. To, že ste sa v tejto chvíli, v iných chvíľach, kedy hľadáte Boha, živého Boha, rozhodnete, že ja nebudem tejto chvíli žiť pre tento svet, ale budem žiť pre Boha. Tejto chvíli vy umierate tomuto svetu. A zmŕtvychvstanie a prežívanie znakov, aspoň zárodku zmŕtvychvstania, bez smrti sa nedá. Zmŕtvychvstanie bez smrti neexistuje. Mnohí ľudia veria, že Ježiš stál z mŕtvych, ale ešte neumreli tomuto svetu. To neznamená, že máme týmto svetom pohrdať, že máme vytvoriť alternatívnu nejakú spoločnosť. Máme byť vo svete, ale nebyť zo sveta. Nežiť tak, ako žije svet. Nezmýšľať tak, lebo prečo? Lebo tento svet, knieža tohto sveta, nie je Boh. Nikdy, odkedy prvý človek padol, nebol a nebude. Až na konci vekov, Kristus príde súdiť a bude vládnuť na tejto zemi. Zjavenie 20. kapitola. Toto teda je prvé evanjelium a preto Izraeliti to nevnímali, že to je taká novinka, lebo toto veľmi dobre poznali, Genesis 3.15 veľmi dobre poznali. Povedzte mi, čo tu je ohlásené ako radosná zväz, ako evanjelium? Slovo semeno. To, čo je podstata tejto zvesti, je semeno. Čo je tým semenom? Má žena semeno? Bude vložené semeno Bohom samotným. A to semeno, tá radosná zvesť, keby som chcel vám povedať jedným slovom, čo je tou radosnou zvesťou, tak tým slovom je Ješua. Toto je radosná zvesť pre tento svet. O tom je to všetko. O ňom je všetko. Skrze neho všetko je. Pre neho všetko je. A preto on je tým semenom, s ktorým sa rodíme pre večný život. O tom semene hovorí aj liste Galatianom 3.16 Pavol, ale ja vám skúsim prečítať možno, aby sme trošku aj z iného súdka knihu proroka Malachiáša, 2. kapitole, kde tento prorok hovorí o manželstve a hovorí toto v 2. kapitole 15. verši. Či ich neutvoril jeden alebo jedno, keď mu zvyšilo ducha? A čo chce ten jeden? Odpoveď je Božie semeno. Na čo je manželstvo? Kvôli tomu, aby sa Božie rodilo. Aby sa ukázala obraz Boha v láske muža a ženy, dieťaťa, ktoré o tom to je. Na toto je. Malachiáš 2.15. Tých statí samozrejme môžeme oveľa viac citovať. Teraz mi dovolte, aby sme prešli od Malachiáša k Izaiášovi, a niekoľko úryvkov, 4, konkrétne si ukážeme, ako v starom zákone sa ohlasuje evanjelium. My sme si povedali, že hebrejčina nepozná slovo evangelion, bo to je grécke slovo, ale používa na to iné slovo. A to slovo znie besará.
Basar je telo. Besara je blahosvesť. Zvesť, ktorá prináša blaho. A to sa nachádza v Starom zákone na premnohých miestach. A to je to isté slovo ako slovo evangelion. Žiaden rozdiel medzi tým nie je. Samozrejme, tá blahozvesť, ktorá je ohlasovaná aj Izaiášom, k čomu ideme, je naplnená v Ježišovi. Všetko sa v ňom naplnilo. Ale nehovorí sa o niečom inom. Takže basar je telo. Keď Job prehlási, vo svojom tele vidím Boha, tak povie, poviem takto na poli, vo svojom basar vidím besará. Radosnú zväz. Moje telo je radosná zväz, lebo všetko stvorenie je radosnou zväzťou. Telo a radosná zväz v Starom zákone má ten istý základ. Ten istý základ. Lebo svedčí o múdrosti, o velebnosti Boha. Tak poďme k tomu Izaiášovi a k tým... toto je ten Galatianom 3.16, keď hovorí Ježiš o potomstve spermaty a ním je Kristus. Vystúp na vysoký vrch, blahozvesť Siona. Dostanete teraz v tejto chvíli úlohu odpovedať na otázku, čo majú všetky štyri texty spoločné. Takže, vystúp na vysoký vrch, blahozve Siona, pozdvihni mocne svoj hlas, blahozve z Jeruzalema. Pozdvihni, neboj sa, povedz mestám Judska, hľa váš Boh, hľa Pán Jahve prichádza v sile a rameno má vladárske. To je to, čo Ján Krstiteľ potom ohlasuje, pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte chodníky a tak ďalej. Druhá ukážka, Izaiáš 52. Aké milé sú na horách nohy posla blahozvestí, slovo besará tam je. Čo oznamuje pokoj, zvestuje blaho, oznamuje spasenie, to slovo je Jošua. Hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. To je druhý citát, tretia ukážka. Záplavy tiav ťa pokrie, ťavetá, Madianu a Efi, všetci prídu zo Sáby, zlato a tymián prinesú a zvestujú, v našom texte je zvestujú slávu Pánovu, ale keď budete čítať pôvodný text, tam je zvestujú besará Pánovej slávy. Blahozvesť Pánovej slávy alebo o Pánovej sláve, Izaiáš 60. Hovorí sa tu o nejakých daroch, ktoré potom sa pri narodení Ježišovom naplnia. A posledný text, ktorý poznáme, Duch Pána, Jahveho je na mne, Izaia 61. Pretože ma Pán pomazal, poslal ma hlásať, my máme radosť ubitým, tam je besará, radosnú zväz, blahozväz ubitým alebo chudobným, obviazať zlomených srdcom, zajacom ohlásiť slobodu a spútnaným oslobodenie. Otázka je, čo majú všetky texty spoločné? Okrem toho, že tam sa spomína blahozvesť besara. Všetky texty sa týkajú kráľovania Boha. Kráľovské dary tam boli, o kráľovaní ramenom a vladárske a tak ďalej. Tu takisto. A toto je to, čo sme na minulé časy spomínali, že evanjelium je evanjelium Božej milosti a evanjelium je o kráľovaní Boha. Ako sa dá ohlásiť väzňom, že môžu zažívať slobodu, aj keď navonok ju neprežívajú a sú uväznení? Ako sa dá obviazať zlomené srdce, ktoré je skutočne zlomené pre rozličné príčiny? Ako sa to dá to, čo Ježiš s týmto citátom Ježiš začína svoje verejné účinkovanie, mimochodom. V Nazaretskej synagóge povie presne tento slova. Na to Duch Pána je nado mnou. Nový začiatok, ako Duch Pána bol nad vodami pri stvorení sveta. Duch Pána je nado mnou. Poslal ma kvôli tomu, kvôli čomu? Kvôli tomu, aby Boh kráľoval v tvojom živote. Odpoveď na to, ako sa dá prežívať
pokoj, blaho, aj vtedy, keď navonok sú nepriaznivé situácie, odpoveď na to je kráľovanie Boha. Ak Boh začne kráľovať v našich srdciach, v našich vzťahoch, v našich spoločenstvách, aj keď vonkajšia situácia bude nepriaznivá, začne pokoj, blaho, začne nové čosi. On bude stále tvoriť čosi nové, to, čo potom v zjavení čítame. Toto kráľovanie Boha je teda odpoveďou na to, o čom je evanjelium a čo prináša, aké blaho prináša táto zväz. My sme si povedali, evanjelium nie je iba posolstvo o niečom. Evanjelium, skutočným evanjelium je to, čo aj prináša tento pokoj. So samotnou zväzťou to prichádza. A preto sme si povedali, že jedinou radosnou zväzťou je Ješua pre túto zem. V ňom prišla spása. On je spása. On je náš pokoj. Ide o to, či my sme spojení, či prebývame a kvôli tomu je vlastne to všetko učeníctvo a to, o čom sa bavíme. Celá Biblia je o evanjeliu, o možnosti kráľovania Boha na tejto zemi. Preto Ježiš, keď na Nazaretskej synagóge povie, dnes sa naplnilo toto písmo. Vy viete, že Izraeliti veľmi túžili mať kráľa. Boh s tým nesúhlasil. Prečo s tým nesúhlasil? Lebo on je kráľ. Ale oni chceli mať ako iné národy, na spôsob iných národov. A je veľké nebezpečie, že my z náboženstva zrobíme na spôsob tohto sveta niečo. Boh kráľuje tak, že naplňa srdce pokojom, blahom, ktorý tento svet nijak nemôže dať. A to vytvára pôdu preto, aby Boh mohol pôsobiť potom. Božia moc. Lebo kráľovanie je o prejavoch moci. Preto aj keď Ježiša ukrižovali, tak vy viete, že mu napísali, Pilát dal napísať nadpis Jesus Nazaretus Rex Judeorum v latinčine. Na to sme zvyknutí inri, všakže. Bolo tam aj po grécky nadpis, ale málo kto si uvedomuje, čo tam bolo napísané po hebrejsky. Lebo Pilát dal napísať, čo protestovali ostatní, ale Pilát povedal, čo som napísal, napísal som. A Pilát dal napísať, Ješua ha nocri v melech ha jehudím. A keď si dodáte v skratke, tak je to jod hej, bav hej. Tak ako sa Boh Mojžišovi horiacom kre zjavil. Keď sa ho Mojžiš pýtal, kto si pane, čo mám povedať, aké je tvoje meno? Ja som, ktorý som. Ja som, ktorý som bol. Ja som, ktorý budem. Toto meno znamená toto. Boh je ten, ktorý je. Preto realita je najväčším spojencom s Bohom. Realita. Nie naša fantázia, až si myslím. Realita, stav môjho srdca, je ukazovateľom toho. Ježiš Nazaretský kráľ, kráľ Židov. Pamätáte sa, na minulom sme si povedali, že nie náhodou prvý človek dostal poslanie vládnuť, kráľovať. Preto Ježiš prichádza ako kráľ. A celé je to o Božom kráľovstve. Všetky podobenstva o tom sú. O Božom kráľovaní. S Božím kráľovstvom je to ako. A sa používajú obrazy z tohto sveta. A preto Ježiš povie, ja, keď budem vyznutý, spoznajú, že ja som. To všetko, drahí moji, je úžasne zázračné. Kvôli tomu, že za normálnych okolností Ježiš nemal byť zabitý ukrižovaním, ale bol obvinený z rúhania. Podľa Mojžišovho zákonu, kto sa rúha, musí byť ukameňovaný. Len Pilát zakázal vykonávať Židom trest smrti počas Ježišovho života. Práve niekoľko rokov predtým a niekoľko po bolo to zakázané. Potom znova bolo dovolené, Štefana už kameňujú. Za
za čias Ježišových to bolo zakázané. Kvôli čomu? Aby sa splnilo písmo, ja až raz budem vyzdvihnutý. Ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada na palici, tak bude vyzdvihnutý syn človeka. Všetko, aby sa splnilo písmo do najmenších detailov. Tých proroctiev je okolo 300, niekoľko stovky, tisícky rokov predtým predpovedané. Všetky sa naplnili do najmenších detailov. Písmo sa nemôže mýliť. Písmo je Bohom zjavené, celé písmo. Naša viera teda stojí na našom vzťahu s týmto kráľom, s jeho vládou a podobne. No a ideme k tomu, čo je jadro evanjelia. Vlastne celé to smeruje k tomu, aby sme pochopili, čo to evanjelium je, ako sa to dá jednoducho povedať. Ono si už na to odpovedáme vždy, hoci možno to nevieme tak sformulovať. A teraz prídeme k jednomu obrazu, ktorý si poviete, že no teraz sme úplne odbočili od témy, ale chcem vás uistiť, že sme vôbec neodbočíme od témy a sa budeme hľadať odpoveď na to, čo je jadro evanjelia. A vyjdeme z bežného obrazu, ktorý je veľmi častý v Biblii kvôli tomu, lebo bol veľmi častý v živote izraelského národa, a to je obraz pastiera a ovečiek. Viete, že tento obraz je od začiatku Biblii, keď človek je odetý do koženého odevu a podobne. Nie iba kvôli tomu, že bol bežný pre život tých semitov, ale aj kvôli tomu, lebo veľmi vystihuje to, o čo vlastne ide. Keď hovoríme o pastierovi, tak opak toho Biblii je čo? Lovec. Kto je prvý spomínaný ako lovec? Nimrod, kráľ Babylónu. Aký je rozdiel medzi lovcom a pastierom? Obidvaja žijú zo smrti toho, čo jeden pasie a druhý loví. Aký je rozdiel medzi nimi? Pastier sa stará, miluje, chráni svoje stádo, hoci z toho žije nakoniec. Lovec sa nestará. Lovec používa ako hlavnú taktiku pascu, to znamená klamstvo. Nie? Pasca je o tom, že oklame to zviera, že tam nič nie je a tam je dačo. Oblieka sa tak, že by splynul s prírodou, polovníci. My nemáme splynúť s týmto svetom. A mnohé, mnohé iné obrazy z toho môžeme, lebo to je veľmi dôležitý obraz pastier a lovec. Ezau bol lovec. A tak ďalej. Dobre, takže ten obraz, ktorý aj Ježiš používa, keď hovorí o dobrom pastierovi, ten obraz bol bežný v živote. Aj kvôli tomu, čo Ježiš potom povie, moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni idú za mnou. My v tejto časti Ježišovej školy učeníctva v prvom cykle sa venujeme akoby základom. A celé to stojí o návrate a k nájdeniu lásky k Božiemu slovu. K zamilovaniu si toho. To sú základy, lebo keď jednoducho toto nie je, potom ťažko sa baviť o nejakej problematike. My najprv sa musíme vrátiť k poznaniu a k láske k tomuto Božiemu slovu. Lebo prečo? Lebo sme si od začiatku povedali, že toto slovo je o srdci Boha, nie o nejakej litere. A nám je ťažko, lebo my sme z iného sveta, toto je napísané v inom svete, ťažko je tomu rozumieť. Ale toto je základ. Bez toho sa nepohneme nikde ďalej. Preto sú to základy a celé to stojí na počúvaní Božieho slova a na hľadaní odpovedí, čo to pre náš život znamená. Znova zopakujem, možno niekedy neadekvátne, neúplne výstižne, ale je to hľadanie. Tak ako vieme, ako my sa smejeme, že niekedy kňazi by sme na kazateľnice mali napísať to, čo majú šoféri, robím, čo môžem. Tak aj my toto si môžeme napísať. A celé to stojí na tom, lebo Ježiš používa tento obraz, moje ovčce, moje, kto patrí mi, mne, počúva môj hlas. Počúva to slovo. A to je tá spolupráca s Božou milosťou. Každý z nás asi pozná 23. žalm,
kde sú tieto slova. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Palicu mal pastier na to, aby odháňal divú zver a chránil svoje stádo. Doteraz pastierská služba, palica aj biskupy nosia, ktorá symbolicky toto vystihuje, lebo palicou pastier strážil svoje stádo pred ostatnou zverou. Prúti k čomu slúžil? Keď v 23. žalme David vyspieva, že útechou pre mňa je tvoja palica, ale aj prúd, prútik. Jak mohol byť prútik útechou pre tú ovečku? Zavracal, alebo jednoducho, neviem, či ste boli niekedy v Izraeli, ale Izrael je krajina, ktorá má, je nádherná, úžasná, ale má aj kopce, má aj zrazy a väčšinou to pastierstvo bolo na tých kopcoch. A keď ovečka veľmi sa zatúlala ku útesu blízko, tak pastier ju musel vyšíbať, aby si bola vedomá toho, že robí zlé. My keď sme sa bavili aj o požehnaní a o prekliatí, o bolesti, utrpení, prečo Boh to robí, tak si musíme povedať, že Boh to robí kvôli tomu, aby sme vedeli aj tú ovečku, ten pastier, aby vedel, že nie je v poriadku, že toto nie je cesta. Ako dobrý otec musí upozorniť svoje deti, že toto nie je v poriadku. A keď veľmi zaostávala, tak ju mohol nejaký vlh pribehnúť a schvatiť. Tak jednoducho, toto bolo prejav lásky. Keď ten pastier s tým prútikom šíbal tú ovečku, tak to bol prejav lásky, lebo sa jej mohlo stať oveľa, oveľa niečo horšie. A teraz, čo sa dialo, keď tá ovečka nepočúvala. Tak tomu pastierovi neostávalo nič iné, iba tú ovečku chytiť a zlomiť jej zadnú nohu. Vtedy si ju položil na plecia, aby tá bolesť a blízkosť srdca pastiera, už to poviem aj možno poeticky, aby tú ovečku zmenila. Aby pochopila, že takto sa nedá. A tá zlomená noha svedčila o tom, že tá ovečka bola neposlušná. Že potrebovala možno... A tedy jej zviazala, museli ju niekoľko dní nosiť. Aby o ňu úplne neprišiel, tak volil tento spôsob. Keď niekto nepočúva hlas pastiera, tak ja budem znova pripomínať, nejde iba o tú ovečku, ale všeobecne, aby možno aj ostatné videli a išli za hlasom pastiera. Viete veľmi dobre, že tento obraz, na tomto obraze, keď Ježiš ho aj používa, aj v celej Biblii vlastne toto všetko stojí. V knihe Levitiku čítate, potom dal priviesť bička na obetu za hriech a Áron a jeho synovia vložili ruky na hlavu obetného bička za hriech. To bola obeta za hriech. Obeta posvetenia. Na to priviedli druhého barana, ovečku, barana posvetenia a Áron a jeho synovia vložili ruky na hlavu barana. Takéto texty nájdete na mnohých, pre mnohých miestach. Máte tam niektoré uvedené. O čo išlo? Išlo o to, že od začiatku, pamätáte si od knihy Genesis, ten baránok, na ktorého sa mal ten človek, ktorý srešil zadívať, mal zbadať, čo to je smrť. A vždy od začiatku je oznámené, ako Ábel obetoval, tak aj Mojžišovi Boh prikázal obetu za hriech a obetu posvetenia, kde musel byť baránok bezchybný. Bezchybný neznamená, že musel byť, neviem, koľko kýl mať, ale nemohol mať zlomenú nohu. To znamená bezchybný ovečka, baránok samček, kvôli tomu, to by sme dlho vysvetľovali, lebo samček, slovo sa povie zachkár v hebrejčine a to slovo znamená pamätať. Hovoriť alebo konať prospech niekoho. Toto znamená mužský, samček a podobne. A
tým, že položil ruky na hlavu, tým symbolicky vyjadril, že moja zloba, môj hriech prechádza na toho, ktorý je čistý a tá čistota, poslušnosť a dokonalosť, bezchybnosť prechádza na mňa. Tento baránok sa vyhnal na púšť, jedného zabili, jedného vyhnali alebo capa a vlastne ho poslali na smrť. Viete, že všetky tieto veci sú predobrazy, ktoré naznačovali to, čo sa potom stane, keď Ján Krstiteľ povie na začiatku verejného účinkovania: hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. To, čo Peter potom povie, to sa ti nesmie stať, že ty budeš. Ján Krstiteľ od začiatku prehlasuje, ty budeš zabitý. Aby sme my mohli položiť ruky na tvoju hlavu, obliec sa do teba, obliec sa do tvojej poslušnosti, do tvojej spravodlivosti a náš hriech a prekliatie, aby prešli na teba. Od začiatku sa toto oznamuje a všetko vlastne k tomu chystá to, čo sa potom na Ježišovi uskutoční. Možno poviete, tak to je úžasné evanjelium, a však to je vlastne o tom, že Ježiš zomrel a stal mŕtvy za nás, nie? Áno, je to o tom, ale chýba tomu ešte jedna časť a dosť podstatná. A to je výmena identity. Toho bezchybného bránka, do ktorého ja sa obliekam a hriech prechádza na neho a stáva sa prekliatím. Bez toho evanjelium nie je celistvé. Hovoriť o Ježišovi, že zomrel a stal z mŕtvych, bez toho, že by ja som nevnímal na svojom živote postupne, možno veľmi pomaly, ale postupne známky Ježišovho života, je niecelé evanjelium. Inými slovami, evanjelium, podstatná časť evanjelia je o prejave Božej moci, ktorá spôsobí to, že hriešnik prijíma stále viac vo svojom živote identitu toho nevinného bránka Krista do svojho života. Toto je podstatná časť. Radosť z výmeny identity. Toto je ohlasované celej Biblii. Novo života, ktorú možno tu na zemi každý ináč, v inom zárodku, ale už prežije. Hovoriť o evanjelium bez toho nie je podľa môjho presvedčenia celé evanjelium. Celé evanjelium je toto, že Boh môže kráľovať v mojom a tvojom živote. Že Božia moc môže naozaj zvíťaziť. Že môžem prehlásiť, už nežijem ja, ale stále viac v mojom živote žije Kristus. Evanjelium je správou o možnosti víťazstva tejto Božej moci v živote človeka. Je veľmi zaujímavý citát, alebo s tým súvisiaci 2. Korinťanom, toho, ktorý nepoznal hriech, za nás urobil hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Zjavení Ján píše, potom som videl otvorené nebo a hľa bielý kôň a ten, čo sedel na ňom, sa volal verný a pravdivý. Napísané mal meno, ktoré nik nepozná, iba on sám. Oblečený bol v odeve skropenom krvou a jeho meno je Božie slovo. A ja sa vás teraz pýtam, ako sa to dá všetko uskutočniť? A ja vám neviem povedať iné evanjelium, ako to, ako ja si môžem vymeniť identitu s Ježišom iba tak, keď on je to večné slovo, ktoré bolo od počiatku a ktoré bolo Boh a skrze ktoré všetko povstalo, že to slovo stále viac absorbujem, stále viac prijímam, stále viac sa s ním živím. Byť verný Ježišovi znamená byť verný každému slovu, ktoré vyšlo z Božích úst. Ináč nie sme verní Ježišovi. On je slovo, skrze ktoré všetky slova postali. On je Božie slovo, skropené krvou. Jeho meno je Božie slovo. A ja nepoznám lepšiu cestu pre tú identitu ako toto. A potom budeme sláviť sviatosti, budeme vnímať, že slovo sa telom stáva. Že sa to
realizuje, aktualizuje v mojom tele, v mojom živote, v mojom vzťahu, v mojej rodine, v mojej výchove, v mojom spoločenstve. Bez toho, o akom evanjeliu hovoríme. A potom ani chýba nám radosť a ohlasujeme síce radosť, ale nie sme blázni preto. Prekliatie, ako som už spomenul, a znova vychádzajú z reality života, keď ste tu otcovia, máte deti a sa zachováte rovnako, keď vaše deti vás zlostia a nepočúvajú a nerobia to, čo majú robiť a sa zachováte takisto, ako v tej chvíli, keď sú zlaté a poslušné, ubližujete svojim deťom. Toto nie je láska. Dieťa musí rozlišovať, čo je dobro a čo je zlo. Je iné, keď človek sa neovládá, si vybíva zlosť na dieťati. Ale je iné, keď s láskou ho viem aj nejakým spôsobom trestať, aby videlo, že to je zlo. Lebo to je láska k dieťaťu, k ľuďom, že ich učíme pravde. Iba tá nás posvedcuje. A preto v tomto zmysle treba vnímať aj situáciu prekliatia a všetko ostatné. Prečo Boh vyhnal prvých ľudí z raja? Čo je dôležité pri tom si uvedomiť, že nie je a nemôže byť náhodou, ako aj nie je a nemôže byť samozrejmosťou pre nikoho z nás dostať sa z tohto stavu prekliatia. Nie je to náhoda. Naša večnosť, večný život nemôže spočívať na náhode. A teraz budem veľmi extrémny, či sa to niekomu páči, či niekto havaruje, či náhodou tam išiel kňaz a ho pomazal. Naša večnosť nemôže stať na náhode. Na šťastí. A nie je ani samozrejmosťou. Apoštol Pavol píše, ako ťažko je vojsť do Božieho kráľovstva. Deti moje, ako ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva. To nie je, že sa 17 sekúnd od cestou do roboty pomodlím a ako ťažko to je výjsť z tohto stavu prekliatia. Keď vám niekto hovorí niečo iné, tak to nesedí s týmto. Apoštol Pavol nebohol cikým, bol vysoko vzdelaným človekom. Sedel pri nohách Gamaliela, učiteľa zákona, mal vynikajúceho učiteľa. Napriek tomu nepoznal celú pravdu. Preto sa mu Ježiš zjavuje. 3 roky odchádza na púšť do Arábie. 3 roky prežije len tak, že sa zamýšľa nad tým. Zastavuje sa. My žijeme. Nevie sa človek zastaviť. Ani v deň Pána, ani nikdy. Lebo tomu neveríme. A berieme, že to je samozrejmosť dostať sa, lebo sa spoliehame na toto, na toto. Však som bol v nedeľu toto, zrobil som taký dobrý skutok. Ako ťažko je vojsť. Ak sa spravodlivý ťažko zachráni, apoštol Pavol neustále to, Peter opakuje to, kde sa podeje bezbožný a hriešnik? Hriešnik je ten, kto porušuje Bože, nie ten, kto neuznáva, že Boh je. Podobne máte aj na týchto miestach. Skúsme si názorne toto všetko ilustrovať. Boh učí vo svojom zjavení, keď niekto spácha nejaký vážny hriech. Napríklad aj manželská nevernosť. Nejdeme to tu rozvíjať. A manžel v tom zmysle je Goel, pomstiteľ aj spasiteľ a povie, že s tým nevie ďalej žiť, tak jednoducho tá žena má byť ukameňovaná. Ja sa pýtam, kto to nariadil? Predstavte si, náš Boh. Otázka je, stále to platí? Keď niekto sa spovedá, neustále spovedá 30 rokov a sa nemení, stále to platí? Odpoveď je áno. Stále platí to, čo je v knihe Genesis. V ten deň, keď z neho budete jesť, istotne umriete.
čo sa zmenilo alebo naplnilo? Naplnilo sa to, že tu prišiel niekto, kto to zobral na seba. On zomrel a zomiera za nás. Za tento hriech. A ja, keď nechcem svoj život zmeniť, preto sme si toľko hovorili o pokáňu, že je podstatou evanjelia, tak tomu môžem ísť rovno a vysmiať sa pod kríž. A povedať mi, že zbytočne si zomrel. Keď ja nehľadám cesty, ako z toho sa dostať. Keď ja nechcem zmeniť svoj život, len za to, že sú sviatky, tak sa idem ispovedať. Mnoho ľudí takto žije. Toto nie je evanjelium. Ťažko je vojsť a výjsť zo stavu, v ktorom sme sa ocitli. Uveriť tomu, že iba toto jedno je nevyhnutné, toto hľadať. A ten, kto hľadá, nemusí sa báť, že či ja ešte. Ja keď znova tá tablička, robím, čo môžem, hoci asi 100% nikto o sebe to nemôže povedať, tak nemusí sa báť. My máme hľadať Boha predovšetkým. V liste Galatianom totiž čítame, všetci, čo sú zo skutkov podľa zákona, sú pod kliatbou, veď je napísané, prekliatý je každý, kto nevytrvá vo všetkom, čo je napísané v knihe zákona. Kniha Leviticus Deuteronomium, Pavol cituje tieto knihy. Prekliatý je každý, kto nevytrvá vo všetkom, čo je napísané v knihe zákona, aby to konal. A je zjavné, že zákon neospravedlňuje nikoho pred Bohom, lebo spravodlivý bude žiť z viery. Zákon však nie je z viery, ale kto ich bude plniť, bude z nich žiť. Kristus nás vykúpil spod kliatby zákona tým, že sa za nás stal kliatbou. Lebo je napísané, prekliatý je každý, kto visí na dreve. Aby Kristovi Ježišovi, a teraz máme, prešlo požehnanie v našom texte. A tam je genetaj, čo znamená, aby Kristovi Ježišovi prišlo Abrahamovo požehnanie na pohanov, aby sme skrze vieru dostali prislúbeného ducha. Ťažký text, nejdeme sa nad ním zamýšľať, bo nad takýmto textom môžeme pol hodiny, hodinu sa zamýšľať. Toto sa ešte bude rozvíjať v ďalších témach. Jednoducho, o čom je tu reč? Ja keď verím Bohu, keď maličké dieťa verí svojmu ockovi, ono sa nezamýšľa veľmi nad tým, že či čo otec povedal, či to bude mal. Ono dôveruje ockovi. Zvlášť, keď idú na túru a ocko mu povie, daj nohu tam a tu sa chyť. Ono vôbec nerozmýšľa, či to má robiť. Ale ono najprv dôveruje ockovi, má vzťah s ním a potom, keď bude robiť iba preto, že by sa zachránilo a nemá vzťah s ockom, tak to je také čudné a je otázka času, kedy to prestane robiť. My nie sme schopní plniť zákon, keď nedôverujeme, keď neveríme Bohu. Najprv je vzťah a potom je plnenie zákona. Plnenie zákona patrí k tomu, ale my nie sme spasení skrze plnenie zákona, ale skrze vzťah s Bohom. A vzťah, predovšetkým najlepšia cesta k tomu je slovo. A teraz, texty, ktoré sú v Biblii. Ježiš sa modlí v Getsemanskej záhrade. Oče, ak je možné, nech ma minie tento kalich. No nie ako ja chcem, ale ako ty. Aký kalich? Písmo sa iba písmom vysvetľuje. Izaiáš 51. Preber sa, preber, vstane Jeruzalém, čo si pil z pánovej ruky kalich jeho hnevu. Omamný pohár si pil, vyprázdnil. Toto hovorí Pán Jahve a tvoj Boh, ktorý si bráni svoj ľud. Hľa, vezmem ti z ruky kalich omamný, pohár svojho hnevu, nebudeš ho viac piť. Jeremiáš 25. Toto mi povedal Pán Boh Izraela. Vezmi z mojej ruky tento vinový kalich hnevu a daj ho piť všetkým národom, ku ktorým ťa pošlem. Ezechiel 23. Opojením, žalosťou sa preplníš. Je to kalich hrôzy, zdesenia, kalich tvojej sestry Samárie a tak ďalej a tak ďalej. O akom kalichu sa Ježiš modlí v Getsemanskej zárade? Aký kalich spomína, ak je možné, nech ma minie ten kalich? Kalich Božieho hnevu, kalich prekliatia, ktorý je v knihe Númery opísaný pri žene, ktorá je podozrená z cudzoložstva. Práve pri tomto. Ježiš tento kalich vypil a umrel, aby sa ukázalo, že Izrael je vinný.
aby naplnil tento kalich, vyprázdnil ho, kalich prekliatia, a naplnil svojou krvou. Jeho krv, čo znamená pre Bibliu, pre Izraelitov, krv znamená život. Svojim životom. My ho pijeme, aby sme stále viac sa obliekali v jeho život. Aby sme zbadali, že toto sa je možná výmena identity. Naša viera je Kristus, jeho život nás. A preto, keď čítame 53. kapitolu Izaiášovho proroctva, on niesol naše choroby. Našimi bôľmi sa on obťažil. My sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokorného. On však bol preblnutý pre naše hriechy. Striznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho, blahozvesť. A jeho ranami sme uzdravení. A teraz v tomto texte. Všetci sme blúdili ako ovce. Išli sme každý vlastnou cestou. A Pán na neho uvalil neprávosť na všetkých. Obetoval sa, pretože sám chcel a neotvoril ústa. Pánovi sa zapáčilo zdrviť ho utrpením. Ak dá svoj život na obetu za hriech, uvidí dlhé potomstvo. Dlhoveké potomstvo. A podarí sa skrze neho vôľa Pánova. Keď čítame tento text, asi by sme mali sa zastaviť a plakať. A naplniť sa vďačnosťou. Že to, čo ja si zaslúžim, on to vzal na seba. A to, čo ja nemôžem mať z vlastnej síly, ochoty, to mi on chce darovať aj tejto chvíli. Poďme však odpovedi na to, prečo toto evanjelium je pohoršením pre Židov a bláznovstvo pre pohanov. Pohoršením pre Židov je kvôli tomu, lebo toto tvrdiť, že Ježiš je Boží syn, je večné slovo Otca, je Boh, ktorý sa stal človekom, že sám Boh na seba vylial prekliatie, stal sa prekliatím, stal sa hriechom za nás. Toto hovoriť Židom je pohoršením. Len Boh tak miloval svet. Svet nie vaše mesto, nie našu cirkev, svet všetkých ľudí, všetkých čias. Tak, že dal svojho syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal život večný. Prečo je bláznovstvo pre pohanov? Lebo pohanské božstvá sú tie, ktoré prinášajú prosperitu. Ku ktorým sa modlím, tak vypočujú to, čo ja si prajem, čo ja vidím. Pohanské božstvo, inými slovami, za ktorým je aj diabol, pohanské božstvo znamená čo? Nula, nič, neexistuje taký boh. Prázdnota. Iba diabol je za tým. Nie je modlá, ona nie je živá, ona nie je, to je z dreva, z, neviem čo, z kameňa, všelijakých možných materiálov. Neexistuje iný boh, je iba jeden boh. Je to prázdnota, za ktorou je diabol. A diabol vyplní mnohé veci kvôli tomu, aby som sa ja utekal k neprávému bohu. Oklame nás. A my povieme, že to na prirodzené veci môžu byť. Naozaj môžu byť. Pre pohanov je to bláznostvo, lebo hovoriť o utrpení, keď ja vnímam Boha ako ten, ktorý mi zabezpečí prosperitu, je nepochopením, je bláznostvom. Na čo mi Boh, ktorý mi nežehná v tom zmysle, sa mi všetko darí? Že ja aj trpím. Na čo mi taký Boh? Je to bláznostvo. Toto evanjelium, ktoré treba veriť, teda netreba predstavovať ako mágiu, ako mávnutím prútika zázračného, netreba ho predstavovať okyptené, ale v celej jeho plnosti. Ako sme si povedali, tým evanjelium je Ješua. Asi to najkrajšie, čo na záver je možné povedať, je
citovať apoštola Pavla, ktorý hovorí, všetko kvôli tomu pokladám za stratu, za odpadky, aby som poznal jeho, moc jeho zmŕtvychvstania a účasť na jeho utrpení. Kvôli tomu všetko pokladám za odpadky v živote. Všetko je nepatrné, všetko o tom je tento život. Ja sa nemám oddeliť od tohto sveta, od práce, od povinnosti, ale v tom všetkom ja mám hľadať tohto živého Boha. Toto je v liste Filipanom 3. kapitole a 7. a 16. verš. Na záver je dôležité si uvedomiť to, čo píše apoštol Peter. Je čas, aby sa začal súd od Božieho domu. A ak začne sa od nás, aký bude koniec tých, čo neveria Božiemu evanjeliu. Tomu evanjeliu, ktoré je neokyptené, ktoré je celé, ktoré hovorí o tom, že Ježiš zomrel a stal z mŕtvych kvôli tomu, aby jeho identita žila v nás. Aby on bol živý v našich životoch, v našich srdciach, v našich spoločenstvách. Kvôli tomu to je. Na záver, neviem nič lepšie a nič krajšie povedať ako Ježiš. Choďte teda do celého sveta a hlásajte toto evanjelium všetkému stvoreniu. Amen.